Dnes si opäť zahráme Fortnite. Ale pozor, ak neskončím v reloadoch aspoň na 10. mieste, čaká ma opäť nejaký trest. Ja nebudem zdržiavať, daj like, odber, sleduj ma na mojom kanále na WhatsAppe, samozrejme aj na Instagrame, obidve tieto stránky máš dolu v popise a poďme na video. Takže ľudia, ja vás opäť vítam pri hre Fortnite. Ak by ste chceli nejakú už inú hru, tak mi určite napíšte dolu do komentárov. A ak si nevidel minulé video z Fortniteu, tak máš práve teraz hore v karte. Môžeš na to kliknúť, ale až keď dopozeráš toto video. Kto nevie, čo sú vlastne tie reloady, tak je to niečo ako normálne Battle Royale, lenže tam máte vlastne 3 životy. Jo, a ak by si bol zvedavý, čo je to vlastne za ten trest, tak vlastne napíšem jednej mojej úplne random kamarátke a poviem hej, aby mi proste napísala jeden random trest. Môže to byť úplne čokoľvek, od pálivej omáčky až po nejaký brusnice nechutné, fuj. Takže bude to fakt zaujímavé, takže fakt daj ten like a odber, blížime sa k 50 odberateľom a ďakujem vám všetkým, že si budujeme takúto krásnu komunitu. A áno, ako môžete dole vidieť, tak tam je reboot a to znamená, že máme teda tie 2-3 životy, ok? Takže už sme nejako naútení, ale určite by to mohlo byť lepšie. Idem dole z tejto mohutnej, extrémne vysokej veže a pokúsim sa, alebo radšej, viete čo? Skúsime nájsť toho typka, ktorý tu práve pred chvíľkou letel. OK, máme tu prvé meničko. Takže ono to není meničko, OK, ale keď zjete obidve tieto vlastne tie krabičky, tie nudle, tak vlastne budete mať 100 na 100, takže to je super. Hráme buildy? Ne, ja moc neviem buildiť úprimne. Ak by ste chceli ďalšie video z Fortniteu, alebo ako som spomínala, ďalšie nejaké video, tak mi určite napíšte a dolu do komentárov, ok? Ok, to no skin, a to dám. Easy bro, jeden kill, kamo, easy. Cože, kamo, burci, co to máme za zbraň? Neviem, kde je tá čajka. Ne, kamo, ja sa neviem trafiť. Come on, easy bro, come on bro. Aktuálne máme 3 killy, čo je super a sme zatiaľ v top 32. Nie je to úplne najlepšie, ale tak zatiaľ sme nezomreli, takže let's go. Tu sú zase nejakí čávovia a ten vyzerá dobre, ten vyzerá mega dobre. Takže ja radej tak odletíme niekam prič. Ja si úplne nechcem fightiť, takže poďme preč. Sa bojím, že niekto bude, takže radšej si prebite. Vždycky pred nejakým súbojom si prebite zbranie, aby ste proste boli úplne v pohode. Top 19, takže zatiaľ sa dosť blížime. Toto je úplne veľmi zaujímavá zbraň a niekto už po mne opäť páli. Ale ja sa nedám. Hehehe. Top 15 ľudia. Zatiaľ tu vôbec nie sú žiadni najťaci, takže chvála pánu. Ale zaujímalo by ma, aký trest by vymyslela moja kamarátka, takže či by bola ku mne dobrá, alebo totálne zlá. Top 10, borci. Viete čo, borci, aby to bolo také zaujímavé, tak ma napadlo, že nemusíme byť vlastne top 10. Skúsme celé tieto reloady vyhrať, aby to bolo taká väčšia challenge pre mňa a možno aj pre vás ako diváka. Čo hovoríte na moje stavacie schopnosti? Za mňa úžasné. Nechcem sa chváliť. Come on, tu dám. Veľké sa moc nevie trafiť. Ale ja sa trafiť viem. Let's go, bro. Zatiaľ sa nám to strašne darí a rebooty ešte ani neskončili, takže máme ešte šancu, aj keby sme náhodou zomreli, tak môžeme úplne v pohode celú túto hru ešte vyhrať. Čož, not bad. Pridáme sa do bitky. Teda co? Kamo, ne, bro. OK, máme ešte reboot, takže to je dobré, to je ok. Ja poviem túto ku tým čestkám a tam sa nejako nalútim, ale toto sme fakt pohnojili. Aspoň teda ja. Samozrejme musím získať dosť dobré veci na to, aby som vôbec vyhrala, čo už nebude to vôbec ľahké. To bola tá čajka. To je tá čajka, ktorá nás predtým zadala. Takže úplne akože nechcem chodiť. Ty vodo. Ne, bro. Teraz som to pohnojila. Kamo, celá hra bola strašne ľahká, lomeno easy. A teraz sme to totálne pohnojili. Aspoň teda ja. Opäť. Zase ja, samozrejme. Kto iný, že? Nie, mňa si nevšimaj.
Vôbec. Vôbec si ma nevšímaj. Super, moci. Rebooty končia za minútu. Ne? Kamo? Ne! Kámo, čo ti práši? Zase ma zaujala táto čajka. Kámo. Ja ďakujem, že ste toto video pozerali až potiaľto. Ak áno, tak napíšte toto emoji dolu do komentárov. Ďakujem. A nezabudni na like, odber a poďme sa teda spoločne pozrieť na ten trest. Takže ľudia, aktuálne sa nachádzam na stránke WhatsAppu a kto nevie, tak áno, toto je môj kanál, máte ho dole v popise. Je tu fakt extrémne veľa vecí, môžete hlasovať, aké video bude ďalšie. Napríklad vám tu ešte dávam nejaké takéto akože fotky z videa a dávam vám, že už je treba hotové a dávam vám samozrejme aj, že kedy vyjde video. Takže určite hoď ešte raz, ti pripomínam, hoď na toto video like, odber a toto video bude trošku dlhšie, takže dúfam, že ho dopozráš až do konca, takže let's go. No a máme tu jednu takú firmu mojej kamarátky, takže ona povedala, že by chcela, aby som ich treba nejako podporila, alebo proste takto, OK. No a ja som sa rozhodla, že to je úplne libový trest, OK. Takže oni tu majú fakt takéto krásne veci, OK. Opäť tento odkaz vám nechám dolu v popise, môžete si to vás niečo pozrieť. Hej, je to fakt krásne veci a ja som hľadala aj nejaké akože fotky toho, čo chcem ja, ale bohužiaľ som to nenašla, takže vám tu hodím fotku, pretože ja som si takúto jednu lahvičku objednávala a veľmi sa mi páči a hodila by sa mi tu ďalšia, takže tak. A ďakujem za takú menšiu spoluprácu z tohto videa. Takže čauko, ja vás vítam, hej. A tu máte vlastne fotku, ako to mi to dorazilo a všetko. Bohužiaľ som to nenatočila, ako som to unboxovala, takže to ma mrzí. Ale bohužiaľ, vyzerá to fakt super. Takže ja ešte raz ďakujem Crafty Foam za objednávku. Veľmi sa mi to páčilo, nezabudni na like, odber, dúfam, že aj vám sa to páčilo a čus.